Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori nad šálkou kávy. My sme hovorievali, že dvaja komentátori, ktorí miešajú kávu, ale viacerí sa ma pýtali, že prečo miešajú, keď nemiešame. Ja by som vám vysvetlil, je to taký slang košickej mafie, miešať s niekým kávu neznamená to isté ako piť kávu. To znamená, že tu pripravujeme temné veci na skazu našich nepriateľov. Pravdepodobne asi nejaký liberálny komplot. E, samozrejme, v prípade nás dvoch určite liberálny komplot, lebo je všeobecne známe, že my sme obidvaja obrovskí liberáli. E, teda vítam vás u nás, e, oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpačoltes, komentátor televízie Joj. No, ja by som začal tým, týma, že vo svojich knihách takú veľmi peknú formuláciu e, z tvojej hlavnej postavy, sa volá, ak si dobre pamätám, Schlesinger, tak píšeš, že je komentátor, preto sa mýli často. Áno. Tebe sa to, myslím, podarilo v poslednom dieli hneď dvakrát. Áno, dostávame sa k ďalšiemu bodu dnešného predlženého úvodu. Musím si tu nasypať, nie, takto, mal by som si nasypať popol na hlavu za dve chyby, ktoré som v predchádzajúcich podcastoch urobil. Prvá vec bola, že som tvrdil, že ľudia menia každé 4 roky auta, aby nedostali nálepku hamby, ktorú predtým dostávali po úspešnom absolvovaní STK. Nálepky hamby už neexistujú. Ľudia, neblbnite, môžete si nechať auto aj 10 rokov. Nebude nejak obilagované. Na to ma upozornili naši poslucháči. E, a ďalšia druhá, vec je o mnoho trápnejšia e, označil som Milana Uhrika za právnika a neviem, kde nastal tento mozgový error. On síce má vysokoškolské vzdelanie, má aj to PhD, ale má vysokú školu technického zamerania, čo vlastne vysvetľuje mnohé tak mne sa zdá, že vlastne skôr by mohol byť naplnený predpoklad, že tomu môže byť aj slušný človek, kým nevyštudoval právo. Veďže na Slovensku, kam sa pozrieš na právnika, tak tam špeciálne na právnika v politike, Pravdu tam máš. číha nejaká zloba. To neznamená, že ostatní sú v poriadku nevyhnutne, ale že, že, aspoň základný predpoklad, že by to mohol byť normálny človek nejaký tam je. Nie je to právnik. Už teda opravujem tento omyl, zahmlieva to mnohé. Je... Milan Uhrik sa týmto stáva za postavou fašistickej scény, lebo vlastne minimálne matematiku musel nejakú absolvovať a človek by e, si predstavoval, že vie, že čítať, odčítať, násobiť, deliť a tým pádom aj zložitejšie úkony. Ale veď e, dobre podstatné je, že my sa týmto teda Milanovi Uhrikovi ospravedlňujeme, že sme z neho urobili právnika. To ty sa ospravedlňuješ. To, no počkaj, počka, neho... ty si to nevybrátil. A no tu áno, sa, lebo som sa nechal voviezť do Tu mimo. sa dostávame k tomu, že prečo som povedal, že mal by som si nasypať pol na hlavu, pretože bol by som blázon, keby som to urobil. Moje omily samozrejme majú svojho vinníka. My sme obaja politickí komentátori, sledujeme tých najlepších, učíme sa od najlepších. Ja sa učím od Igora Matoviča a Peter Tkačenko ani jeden z týchto mojich omilov neuviedol na pravú mieru. On za to môže. Čiže ako keby som pritakával. Dobre, beriem to na seba. Nechal som nielen, že som sa nechal vovieť do omilu, ale, ale, potom som v ňom vlastne aj, aj za nový to mlčal. Ty si ma v ňom posilňoval, vystupňoval si v podstate môj zápal pri týchto omiloch, čiže ty si za všetko zodpovedný, ja za nič nemôžem. Vezmi si lopatu a choď kopať hroby. Ale Verím, až potom, keď skončíme. Hneď ako skončíme a hneď ako sa naobeduje. Dobre, už prejdeme teda k tým dôležitejším chodom. K tomu, čo ľudí naozaj zaujíma. A, a najviac ich určite zaujíma koaličná kríza. Ja viem, že sme s tým otravní, ale, ale v zásade treba. Keďže je to asi teraz kľúčový bod politiky, lebo nás tak nejak asi zaujíma, ako bude vyzerať vláda 1. septembra, alebo vlastne už o niečo skôr. A kto bude aký minister a podobne. Teba sa v tom domovskom podcaste teraz maletnú výluku, to inak to mňa veľmi bolí, lebo nemám sa pri čom ráno sprechovať, ale teba sa vždy pýtajú, že máme ešte vládnu koalíciu, máme ešte vládu. Tak to... uh, vieš, čo aj som dostával nedávno pozvánku a musel som odmietnúť a tešil som sa, uh, že sa ma toto Tomáš Prokopčák spýta a, a, a mohol by som mu konečne povedať, že nie, teraz vládnu koalíciu nemáme. Ja som si myslel, že je to aj pomerne jasné od chvíle, keď... Richard Sulík oznámil, že vypovedúva je, koaličnú to, zmluvu. Je, je to jasné takmer každému, okrem členov vládnej koalície, tých zvyšných. Tých zvyšných. Teda špeciálne v klube OĽANO to, to je naozaj fantastické, ale vlastne aj, aj vo vláde. Akože aj predseda vlády Eduard Heger sa stiažoval, že, že oni porušujú koaličnú zmluvu. Trvalo to teda týždeň, kým mu to tak pomaly vysvetlili a tak. A, a teraz už sa prestali stiažovať teda členovia Oliano na, na to, že, že niekto porušuje koaličnú zmluvu, lebo pochopili, že je vypovedaná a teda vypovedaná zmluva sa ťažko dá porušovať. E, takže už sa nejak obrusujú hrany, zdá sa, aspoň v nejakých formuláciách. E, Michal Šípoš, e, to je predseda klubu Oľano, ináč fantastická osobnosť. Tak ten už na prejavil svoje pochopenie situácie tým, že navrhol, aby sa teda uzavrela nová koaličná zmluva a že tam sa niečo upraví a tak. Takže nejaký náznak pochopenia tu je, ale, ale inak to nevidím s tou koalíciou, teda moc rúžavom, musím povedať. Pritom pri tom, aké prichádzajú signály zo strany Oľano, že my teda si to urobíme bez vás a keď sa vám nepáči, chodte, je viac menej jasné, aký bude ďalší vývoj. Vieš čo, takto to zatiaľ povedal, myslím si, že len Jaroslav Nač. Úf. Takto som to od neho nepočul. Zase, no, dobre, je to tam, medzi, opovedal, riadkami, že je to tam že ne... medzi riadkami, ale je to povedané explicitne, že my si Igora nedáme. Áno, explicitne, že my si Igora nedáme. Čo je to, to v zásade jediná podmienka SAS, čiže O čom chcú ešte rokovať? Rozumiem, len som chcel povedať, spomenúť nášho obľúbeného poslanca Diordia Dimešiho, lebo on ako jediný, to myslím, že formuluje takto otvorene, že, že si neželá, aby SAS zostala vo vládnej koalícii a chce, aby tá nová koalícia bola trojčlenná a aby sa pokračovalo v menšinovej vláde. Pretože ostatní sa tvária, že chcú, aby tam SAS zostala. Eduard Heger síce hovorí, že otázka Igora Matoviča je uzavretá, v zmysle, že neodvolám ho, ani bohovi a teda vyzýva SAS, aby ústúpila. Čiže a, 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 používa takú No, veď je to Eduard Heger. Používa zase takú, takú škôlkárskú analógiu, že mafia stojí za dverami. Mňa to teda rozosmialo na viacerých <todatý> úrovniach. A teda, pre, aby pre, sme neotvárali mi, dvere. Nesedí občas v miestnosti. Vieš, čo mňa to rozosmialo z iného dôvodu, že eh, odložme teraz nabok to ich akože veľmi voľné používanie slova mafia, lebo však, eh, hoci čo je v ich očiach mafia, keď sa im to hodí do krámu, ale že je tá mafia taká spôsobná, vieš, mne sa zdá, že mafia zväčšinou sa nevyznačuje práve tým, že, že by postavila sa pred dvere. Možno zaklopala, a, ale teda ak jej neotvoríš, tak ona tam bude čakať. Ona skôr zakope na dvere ako zaklope, keď no. už príde. Väčšinou tak. No Čiže ja som zvedavý, ako to bude pokračovať, lebo tie gesta presne ako vravíš... Že... Ešte takto preruším ťa, prepa, že uh, už to, že uh, Juraj Ďorď Dimeši, uh, ty si spomínáš na situáciu, keď on hovoril náhlas niečo, čo si Igor Matovič nemyslel. Súhlasím s tebou. To je veľmi trefná poznámka, že keď chceme vedieť, čo by chcel povedať Igor Matovič, ale zatiaľ sa to nehodí povedať tak otvorene, vypočujme si Diorťa Dimešiho. A v tomto prípade vlastne sme sa dozvedeli, čo si želá Igor Matovič, čo v zásade nie je podľa mňa až také veľké tajomstvo, že on si to predstavuje skôr takto a že, že tá saska buď nech sa teda že absolútne zlomí a, a nech je za tú povestnú handru, s ktorou už si budú vytierať čo len chcú, alebo proste nech ide preč, lebo jeho to proste otravuje, keď niekto nastoluje akékoľvek požiadavky, kritéria a podobne. Keď sme pri infantilných analogiách, ja by som tiež vedel z jednou prísť, že predstav si, že manželský pár, kde ten muž tú ženu, že každý Boží deň príde opity s krčmi dobrej u strepe, sem tam ju znásilní e, a ona mu jedného dňa povie, že e, podala som žiadosť o rozvod, ale som ochotná to prehodnotiť, pokiaľ slúbiš, že ma už nikdy neudrieš. A ten manžel jej na to povie, že... Keď ťa nemôžeme mlátiť, môžeš si kľudne vypadnúť. Vidíš, to, to je pomerne podarané, presne, lebo na čo je také manželstvo e, z jeho pohľadu, alebo na čo je v koalícii SAS keď s ňou nemôžno zametať, a, ako si práve zmyslíš. Ale hlavne musíš mať už dobre rozvinutý syndrom tyranej ženy, aby si si myslel, že keď ti ten manžel slúbi, že ťa už nebude mlátiť, že nebude, lebo samozrejme bude, nech by slúbil čokoľvek. Čiže tá situácia je čarovná z oboch strán. Zase, ale keby sme chceli mať tú analogiu úplne presnú, tak už by to iba bola vojna o ten byt, hej, že buď sa vysťahuješ ty, alebo ja. podľa mňa táto situácia naozaj ani nemá riešenie nejakej obnovenej koalície. Uf, už sme to tu rozoberali. Ja si myslím, že SAS má povinnosť sa o to aspoň pokúšať. Formálne alebo, aspoň. Presne tak, že, že nemohli ako keby len tak odísť, že, že ťažšie by sa im to... Teraz sa im to bude robiť o dosť jednoduchšie. Museli samozrejme dať najavo tú istý typ asertivity, že teda toto už si nenecháme robiť a položiť na stôl tú požiadavku v zásade, ako ty si ju formuloval, lebo veď tam nejde len o to, aby odišiel Igor Matovič, predpokladám, ale aj o nejaký ďalší súbor pravidiel, aby tá koalícia mohla nejako dobre fungovať, napríklad aby Igor Matovič samozrejme nerobil tieto zverstva zasa v parlamente, čo vlastne takým žartovným spôsobom vraví He Eduard Heger, premiér, lebo on hovorí, že Veď tým Matovičom jeho odchodom sa nič nevyrieši, lebo veď on bude robiť v parlamente to isté. A ja som na to pozeral, že a čo keby ste urobili niečo? lebo on tým vlastne aj povedal, že on robí proste bordeláreň, ale tak bude urobiť inde, čiže je to jedno. Čiže ja ako premiér si tam proste toho bordelára budem držať, lebo pre mňa je to proste otrava s tým niečo robiť. A to je v zásade to, čo sme tu naposledy aj nahlas povedali, že aj keby Igor Matovič z vlády odišiel, on stále zostane líder koalície, pretože koaličný líder nie je formálny post, ktorého môžeš niekoho odvolať. To je skutkový stav veci. On je v tomto prípade ani nie, že predseda, ale je to majiteľ najsilnejšej strany v parlamente. A pokiaľ bude, to už je jedno, že či táto koaličná alebo nejaká menšinová vláda, ale pokiaľ bude jej jadro tvoriť oľano, že oni tú koalíciu skladali, tak on bude koaličný líder. S týmto vieš urobiť niečo, keby Igor Matovič povedal, že ja to teda definitívne balím v politike a odchádzam preč. A to podľa mňa nedúfa naozaj vôbec nikto. Toto si nemyslím. Akože vrátil by som sa potom k tej sáske, ale tu, tu len veľmi stručne poviem, že podľa mňa dá sa umenšiť vplyv Igora Matoviča, ale vyžaduje si to veľké politické úsilie, možno aj nejaký typ šťastia, ale dá sa to robiť. Ten, sme sa tu na tom zhodli, ten Eduard Heger má naozaj že veľmi významnú pozíciu, on keď napríklad by pohrozil demisiou, on by vedel so čím pohýbať, ale jemu sa jednoducho nechce. Čiže to, toto je, že uzavrieť no sa. Musíte teraz do istej miery nesúhlasiť. E, nedá sa umenšiť vplyv Igora Matoviča, dajú sa redukovať jeho nástroje na vytváranie chaosu. Alebo. Ale ten, práve o tom, ten jeho vplyv bude vždy rovnaký a to, čo ty vždy hovoríš, že on nie je hlúpy v tom zmysle, že, on, že bystri ako opica tomu hovoríš. Pomohol som si prirovnaním svojho otca. Ja tomu môžem, že on je, on je neuveriteľne kreatívny. To znamená, že je jedno koľko nástrojov na vytváranie chaosu mu vezmeš, on vždy príde s nejakým fenomenálnym, novým, kreatívnym. On je naozaj, on je v tom robený, zla je svojím spôsobom genius. Vieš, aj ten filmový Joker, to, to nie je, že, že blbý šašek, ktorý náhodne e, robí chaos. To, to je taký ten genius zla, ktorý robí zlo pre radosť z chaosu. A Igor Matovič je naozaj tento typ človeka, že ty by si ho musel úplne odrezať od zdroja jeho moci a to, to, nie je technicky možné v tomto prípade. Dobre, ale od časti tej moci ho vieš odrezať. Keď už odbočujeme, tak ja odbočím ešte raz, lebo to, ako si opísal ten spôsob politickej práce Igora Matoviča v tom, ako vytvára chaos, tak som si spomenul na to, ako sme pred pár dňami sa s kamarátmi rozprávali v jednom takom občerstvovacom zariadení a prišiel som asi na to, ako by som to nazval. On je totiž tomto veľmi zručný. Hej, že to nie je len chaos, ale on tým vie osloviť nejakú pomerne veľkú časť spoločnosti. Napríklad si pamät, spomína to celoplošné testovanie. Hej, bola to proste že absolútna sprostosť, ale v tej situácii, v tej chvíli on preto ako keby vlastne vo veľkej časti spoločnosti našiel nejaké nadšenie, hej, že ideme niečo robiť, lebo tá pandémia bola taká, že nevieš s tým nič, proste, si zalezený, bezmocný, hej. A on teda vymyslel, že, že teraz nejaké veľké cvičenie, bolo to kolektívne, hej, dali tomu nejaké vzno, vznešené názvy a, a vlastne tí občania sa na to z časti ako keby aj tešili, hej, že konajú spoločné dielo. Naozaj, veľa takých ľudí je. Čiže, a ja som to nazval, že gamifikácia politiky. Že ty do toho vniesieš taký nejaký zábavný aspekt, môžeš niekomu fandiť, nejak sa na tom podielať a tak, že, že si ako keby že, dnu. A v tomto on je veľmi šikovný a a možno, že by to mohlo mať v nejakom inom svete aj užitočné uplatnenie, keby to využíval na, na osožné veci a, a nie na proste svoje bláznovstvá a výmysly a rozhadzovanie peňazí. On, poprvé, keby si zvolil kariéru že, napríklad, že v marketingu, v reklame, keby si zvolil kariéru stand-up komika, podľa neho zvlášť pri tom stand-up komíkovi, možno, že aj my by sme boli jeho fanúšikovia. Pripúšťam. Bol by to presne taký ten zlý, jedovatý, čierny humor, ktorý by bolel, ktorý my obľubujeme. Je problém, keď prevádzkuje ten svoj stand-up v rámci slovenskej politiky. A, a nie je všetky, to myslené ako vtip. Všetky pointy idú na účet slovenského občana. Mhm. Dobre, teraz rozmýšľam, či už sme sa z tých odbočiek nemôžeme vrátiť k tej sáske, kde sme vlastne boli pri tom, že musela sformulovať nejaký typ požiadaviek, nemohla odísť na prvú, ale teraz už sa podľa mňa ani nemôže vrátiť v tom zmysle, čo navrhuje Eduard Heger, že zaradte spiatočku zo svojej akože nezmyselnej požiadavky. Stále je tu ten syndrom tyranného politika. Vieš, tá, tá tyranná žena často nakoniec neodíde, aj keď sa vzbúri. E, niekedy pomôže to, že dostane po papuli ešte viac O to sa napríklad teraz snažia. To, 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 k tomu sa dostajeme. Tam som sa chcel dostať, áno. A môžeš, lebo vlastne už tak voľne prechádzame k tej druhej téme, lebo to, čo za posledný týždeň stvára Igor Matovič s Eduardom Hegerom, to akože všetká čest, to akým spôsobom uh, oznámili napríklad zvyšovanie platov v školstve, že tam proste nezavolali ani, ani ministra školstva a podobne. Uh, ten spôsob vyjadrovania, ktorý používajú Eduard Heger, ja neviem, či on si to uvedomuje, to je to na inú tému, ale keď on myslím, že to bolo v rozhovore pre postoj, tak on obvinil SAS, že oni to nerobia ako keby zo svojich m, takých tých legitímnych a viditeľných politických príčin. Myslím, tú žiadosť o odchod Igora Matoviča podmien teda, že jeho odchod jeho odchodom zotrvanie podmieniu v zotrvanie v koalícii, ale že to robia v nejakom temnom spojení s inými silami, presne že s mafiou a, smerom a oligarchami a pravdepodobne aj médiami nejakými a tak. Čiže on ich obvinuje vlastne zo sprísahania a toto už, či by aj nebolo akože na nejaké trestné paragrafy a tak. Možno skôr nie, ale v každom prípade ich obvinuje z ťažkého politického záškodníctva, z ubližovania svojej vlastnej vláde a krajine a zároveň akože sa nominálne tvári, že chce s nimi byť v koalícii. Viete, s takými ľuďmi nemôžeš byť v koalícii, keď ich obvinuješ z takýchto ťažkých v zásade zločinov. Ja by som len chcel technicky dodať, že napríklad pri mojom dlhodobom profesionálnom vzťahu s Richardom Sulíkom, kde ja viem, že nejaký ľudia voľanost boli istý čas presvedčení, že ja som ich obilagoval, že sú hnedí a podobne a že som im hrozne ublížil a uškodil ich skvelému imidžu, že keby napríklad mňa akože v médiách že spájali že s Richardom Sulíkom, že, že, teda, že on konšpiruje s médiami, že za to by ich mohol podľa mňa žalovať. Lebo to by sa ho mohlo dotknúť. <laughs> Neviem, či je toto žalovateľné v zmysle, že, že sa ich to dotkne, že nespájajte ma s Arpánom je som s nimi a nechcem mať nič spoločné. Ale, ale, žalovať za to, že ho falošne obvinuje z nejakého typu komplotu, to by sa možno aj dalo, ale teda už keby sa žalovali vzájomne, akože koaliční partner alebo niekto, kto potenciálne by mohol byť koaličným partnerom, to už by bolo teda veľmi smiešne podľa mňa aj, aj na Slovensku. A súčasťou koaličných rokovaní by bolo späť vzatie žaloby. To... Veď to je ďalší nástroj na rokovanie, to nie je zlý nápad. No bojím sa, že tieto tvoje nápady sa ujmú. Či my by sme si pred reláciou nemali spísať tvoje myšlienky, s ktorými ty prídeš, akože... lebo môžu sa ich potom politici chytiť, vieš. Ja sa napríklad stále bojím, aby neprišlo k tej výmene ministra financií a predsedu parlamentu, lebo to je vlastne že fantastický nápad z ich pohľadu a pre nás všetkých ostatných by to bolo samozrejme desivé. Čiže opatrne s týmto. No už mlčím. A boli sme pri ako teraz dávajú tej žene ďalšiu popapuli, aby sa teda spametala. No a to sa mi zdá, že, že vykonávajú toho veľa, lebo toto, čo som spomenul toho Eduarda Hegera, ako sa vyjadruje, to je len samozrejme malý kamienok v celej mozaike, lebo samozrejme takto a horšie sa vyjadruje v zásade aj celé Oľano, hej, s celoutových poslaneckou úderkou a, a samozrejme na čele s majiteľom Oľano Ingorom Mátovičom, ale tam asi akože, veľa iné ani nečakáme. Čiže ja si neviem predstaviť, že potom to tá Saska by tam zostala. Teda ak nevezmú späť, samozrejme, akože ak nejakým spôsobom... Je to, je to ťažká predstava a za normálnych okolností, keby sme tento rozhovor viedli, že pred dvoma rokmi, tak by som povedal, že no, neexistuje, že tam už nie je cesta späť. Trúfneš si to povedať dnes? Po tom, čo sme tu všetko videli? Áno, to, to sa mi zdá, že tu už musia proste byť nejaké politické zákony. Z tejto cesty sa nemôžeš vrátiť. Ja nehovorím, že tá koalícia akože sa nemôže obnoviť, ešte stále akože si viem predstaviť ten scénar, ale len za podmienky naozaj, že bude splnená tá podmienka, že Igor Matovič odíde. A ak nie, tak proste Saska nemôže v tomto ustúpiť. Toto by bolo pre mňa naozaj veľmi ťažko pochopiteľné a Saska by sa diskvalifikovala za jedno ako keby morálne, tým, že si nestoja za, za slovom, hoci to tak formulovali, A potom vlastne aj keby strategicko intelektuálne, lebo veď keď prídeš s týmto typom požiadavky a ultimáta, povedzme, tak to musíš mať predsa dopredu premyslené, že či naozaj a za každých okolností na, to budem, na tom budem trvať. A až vtedy, keď ti vyjde, že áno, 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 proste nie je inej cesty, tak až vtedy to budeš formulovať, lebo veď inak by ti hrozilo, že skončíš ako úplný smiešný panák. Áno, v istom zmysle a ja rozmýšľam týmto smerom, lebo toto je v podstate súboj amatérov s diletantmi, kde Saska sú amatéri, Oľano sú diletanti. A ten amatér je predsa niekto, kto v danej oblasti nejakým spôsobom, že on sa ňou neživí, ale baví ho, to je nadšený, rozumie tomu, venuje sa so tomu intenzívne a snaží sa chápať aj nejakú že podľať, že to, že odbornú stránku, akože amatérsky archeológ napríklad, kdežto diletant nemá ani rámcovú predstavu o tom, čo robí zväčša, iba ho niečo začne baviť a on sa na to vrhne. Takže áno. Myslím si, že v Saské si možno naozaj urobili nejakú takú tú základnú analýzu, že kam smerujú naše kroky a aké sú naše budúce možnosti a kde ešte je nejaký priestor na rokovanie a z ktorého bodu sa ešte vieme vrátiť a odkiaľ už nie. Čiže mohli by zostať vo svojich postojoch konzistentní ale videli sme pri tej prvej rekonštrukcii vlády, že to vyzeralo veľmi podobne. Vtedy by som bol ja tiež povedal, že z tohto už nie je kam uhnúť. A potom sa tam zrazu všetci postavili a povedali, že no tak dobre, tak sa vymení Igor Matovič s Eduardom Hegerom a ideme ďalej. A tiež to vyzeralo veľmi jedovato, zlé, posielali sa ľudia kopať hroby. Vlastne oveľa hroznejšie veci sa vtedy hovorili, pretože teraz Igor Matovič hovorí, že Richard Sulík robí nejakú že protirodinnú politiku a nemá rád rodiny a robí zlé rodiny. Rozmýšľam, že ktorým, že či svojej alebo Matovičovej. Ale vtedy o ňom hovoril, že tu po tisícoch zabíja ľudí a je za to zodpovedný, čo je v zásade oveľa horšie obvinenie. To asi áno, ale zase Vskej aj teraz po som počul, nejak som zachytil termín, že genocída rodín od Igora Matoviča, myslím. To, to, to po... ja ne nechcem mu ale genocídu rodín som zachytil, čo ma tak celkom pobavilo. E, pobavilo to je, nie, nie je to veľmi vkusný žart vzhľadom k tomu, čo sa deje práve na Ukrajine, kde vidíš, že, čo je naozaj snad genocída. Ale tak, ako sa títo ľudia ohadzujú miliardami, sa ohadzujú aj slovami. Chápem, ale veď, keď ty tak si bagatelizoval podľa mňa tú výmenu Igora Mátoviča za Eduarda Hegera, ale veď to bolo splnenie tej požiadavky, aby Igor Matovič nebol predsedom vlády. To bola kľúčová požiadavka, s ktorou tedy SAS a za ľudia prišli. A ona bola splnená. Môžeš povedať, že formalisticky, nie do dôsledkov, že to nenaplňalo ako keby ducha tej požiadavky. To znamená, aby Igor Matovič nezametal s vládou ľubovoľným spôsobom. Ale aspoň nominálne bola splnená. To potom ale existuje riešenie tejto situácie, pretože SAS sa dožaduje toho, aby Igor Matovič nebol ministrom financií, tak by sa mohli s tým Hegerom prehodiť späť. Arpad, tvoje nápady, možno, že si dopredu nevedel, že takýto nápad bude. Ale toto by si si mal rozmyslieť. A nepúšťa to do éteru len tak. Ale bolo by to formálne splnenie požiadavky. Na skutku asi áno, Neviem, či tam je napísané, že aby nebol členom vlády alebo aby nebol len ministrom financií. Podľa mňa tam je tá požiadavka, že aby nebol členom vlády. Sice, a to už by sme akože boli naozaj dosť veľkí formalisti, ústava trochu ešte rozlišuje aj postavenie predsedu vlády od členov vlády, lebo ich akože udáva inak. Hej, že predseda vlády a členovia vlády. Takže, ale to už by bol podľa mňa... Že... To im možno trochu moc zasa radím ja, ale to, takto by to nešlo, to je ako, ako žart, je to dobré, ale teda nie. Tá požiadavka je postavená jednoznačne, Igor Mantovič nemôže byť ja z pohľadu SAS rozumiem. členom vlády. Otázka je, že ako dlho treba vysvetľovať, že ani jedna strana to takto nemyslela doslovne, kým to príjma aj verejnosť. To sa spripúšťam, že verejnosť je v tomto že akože o niečo ohybnejšia, že ono, keď sa to dosť zahmlí, tak vlastne sa to mnohým môže zdať OK. Teraz znova odbočím, lebo to, totiž Sledujem takú diskusiu v médiách, že strašne veľa a v zásade skoro až príčetných ľudí v zmysle určite nie fanúšikov Oliano ale prichádza s takouto teóriou, že až vlastne za to nemôže až tak v plnej miere Igor Matovič, to je také, že z oboch strán a vedia aj ten Richard Sulík hoci kedy, hoci čo povie. A ja na to pozerám, že to je že absolútne nepochopenie toho, mhm. čo, čo sa tu deje. Iste, vždy, keď budeš sa niečím zaoberať, tak nájdeš na každej strane nejaké nedostatky. Na Richardovi Sulikových bez väčšieho úslia nájdeš naozaj mnoho, ale proste, že, že kto tu búra štát a inštitúcie a, a rozpočet, tak naozaj to nie je ťažké akože ukázať tým prstom na Igora Matoviča. No, tak ono, celý ten vzťah má ako keby, že dve roviny. Jedna osobná, kde oni naozaj sa už nemôžu a to určite ovplyvňuje aj ich pracovný vzťah, ale nie to je základnou príčinou toho, prečo to je ako keď, ako keď Rusi nápadli Ukrajinu, tak to začali, akože Andrej Danko s tým došiel, no a Ukrajina je, že aj skorumpovaná a sú tam aj oligarchovia a možno tie jazykové zákony nie sú úplne dobré a teda, a ja, že no to môže byť všetko pravda, ale to nikomu nedáva stále právo proste bombardovať niekomu mesta. Lebo to potom môžeš bombardovať úplne každého v zásade. Že to je proste absurdné. No, ale... Aby... To je inak celkom dobrá analógia k slovenskej politickej scéne v tomto okamihu. Že... No, či čiže mulatovať tu teraz o tom, že že aké byť, naozaj akože tuto, že bombarduje demokratické inštitúcie dotla. No presne, a my sa budeme teraz zamýšľať nad tým, že či Richard Sulík vždy volí dobré slova. No možno nie. A čo? To je vlastne akože v tomto kontexte úplne, akože je to úplne zanedbateľné. O tom sa môžeme rozprávať vtedy, keď e, bude normálna situácia a mali by sme si želať, aby, aby taká nastala. O, otázka je, že čo v reálnom politickom prostredí na Slovensku, ktoré tu naozaj je dané, že existuje, keď sa pozrieš do parlamentu, povedzme, že čo z toho dokáže vygenerovať, že normálne politické prostredie. A nemusel by si byť zase až taký zlomyselný. Lebo nikdy nie je tak zlá, aby nemohlo byť horšie, s tým ja súhlasím. Ale predstavme si hypotetickú situáciu, že Igor Matovič sa zajtra ráno zobudí a povie si, že stačilo mi, už ma to nebaví, viem si nájsť inú zábavu, budem robiť zle, niekde tu je pieskovisko vedľa domu, idem medzi deti, odchádzam z politiky, nie z vlády, z politiky, navždy. A teraz si predstav, že tam zostane to, čo tam aktuálne je, bez neho síce, ale to, čo, to, čo tam naozaj je, no, no, ako veľmi by začali byť pomery normálne ty si ma asi chcel voviesť do inej odpovede, ale povedal by som, že zásadne, že ten rozdiel by bol naozaj úplne zásadný. Že mnohí tí ľudia, teraz sa špeciálne rozprávame o Oľano, ktorí podporujú tie nápady a, a postoje Igora Mátoviča, oni tým, že by stratili túto svoju kotvu, však boli by vo všeličom zmetení, Začali by blbnúť každý sám za seba, to by len bol chaos. Pripúšťam, a takto mnohí aj nie, mnohí by proste močali a pozerali by sa do steny. Hej, ja si neviem celkom predstaviť, že, že ako veľmi by nám vedel v tomto akože, politickom smere robiť zle, že taký Tomáš Šudík, Hej, neviem, či si to meno počul, to je jeden z takého, tak, takého toho planktónu, Oliano. Áno, máš tam aj iné mená, ako Juré Dimeši, Jana Záborská. Áno, ale Pozor. ty, ale ty, napríklad Juraj Dimeši bez svojej mocenskej kotvy by, by akože stratil veľkú časť vplyvu. On by si sa možno snažil robiť svoju agendu, ale proste to, to ťažisko by sa tej politiky presunulo inám, zrejme na úrad vlády, veď ako by sa to patrilo a ten Eduard Heger pri, pri všemožných výhradách zas, a svietiť, ke, keď nemá toho svojho démona e, Matoviča, tak on v zásade nechce robiť krajine zle, akože sám od seba cieľene. Ak mu Inger povie, že treba, no tak samozrejme, že krajine ublíži, ale, ale sám od seba by to nerobil, on chce byť aj premiér, chce, aby tá koalícia niečo presadzovala. Bolo by to naozaj dramaticky odlišné, až by som povedal, že lepšie. E Lepšie neznamená nutne dobré. Pripúšťam samozrejme, ale... Mne to, väčšinou, to sú tie diskusie o menšom a väčšom zle. Ja som presvedčený o tom, že akékoľvek malinké zlo, keď mu necháš priestor a začneš ho hojne zalievať mocou, tak vyrastie do oblúdnych rozmerov. A preto ja sa obávam, že v tej politickej zostave, ktorá je tam dnes, no v prvom rade by sa zrazu opäť mohla naplno rozvinúť očarujúca politická osobnosť samotného Richarda Sulíka. Bez pochyby. A to sa ani nedá trpieť až takým spomienkovým optimizmom, aby si si myslel, že to, s čím by prišiel on, by bolo že explicitne dobré. Bolo by to len lepšie zorganizované. Pripúšťam, ja by som samozrejme nepovedal, že, že situácia bude ideálna, veď, veď ani náhodou. O normálnych pomeroch sme hovorili, ja som sa len preto nahľad zamyslel, že čo v <rý> aktuálnom, aktuálnom sa... politickom settingu vytvára akýkoľvek predpoklad normálnosti. Rozumiem, ale ja to nepovažujem za, za, za niečo, Menej zlé to ja... vie byť, súhlasím tak sme sa vlastne zhodli. Ale napadá mi, že môžeme sa pozrieť na to, že ako, koľko tomu môže byť horšie. Totiž mali sme takú krásnu, vlastne sme nemali udalosť, respektíve už nemáme ani perspektívu, že budeme mať takú krásnu udalosť v istom mestečku alebo skôr dedinke. Udalosť bude, len bude v redukovanom formáte. No, hovorím, že nebude to v tej podobe, ako sme sa mohli tešiť v Starej Bystrici to je sídlo Jána Podmanického, to je taký poslanec za smer, takéto poctivé ľudácké krídlo smeru, by som povedal. Hej, že on to neobjavil včera ani predčerom, keď to začalo byť moderné. On bol v tomto proste konzistentný odjak živa. On vždycky vravel, že ten pán Tiso to proste robil dobre a mali by sme sa vrátiť k týmto svojim kresťanským a ľudáckým koreňom a robiť veci tak, ako sa osvedčili napríklad. aj No, tak ten si každý rok vo svojej obci Stará Bystrica, ktorá je ešte okrem iného známa tzv. slovenským orlojom, to je niečo absolútne gíčovo strašidelné, to naozaj, že ľudákovi by sa to mohlo páčiť. Ja videl som, áno, je to na obrázku samozrejme ne, nešiel som na výlet do Starej Bystrice, nie som samobráh. No a ja som sa v tomto prípade normálne som zvažoval, že, že by som tam osobne išiel, lebo tam mala byť nádherná udalosť pri príležitosti oslav zvrchovanosti. Mal tam diskutovať... Ty, ty chceš, aby ťa opekali na vatre zvrchovanosti? Nechcem. Na takom byť... dlhom rážni? Možno, že zatiaľ by mi ešte neublížili v zmysle takom tom fyzickom. Napríklad by som išiel na diskusiu Diordia Dimešiho e... Hádaj s kým. S Ľubošom nemusím Blahom. hádať, pamätám si to úplne presne, to čarovné, pretože je to obľúbený poslanec Igora Matoviča, Juraj George Dimeši, s obľúbeným poslancom Roberta Fica, Ľubošom Blahom. A tam nie len o to, že oni mali spolu diskutovať. To je o tom, že aká partia ľudí sa tam zišla, aby spoločne, dôstojne aj v takejto spoločnej diskusii oslávili zvrchovanosť Slovenskej republiky. Čiže tam sa zliezajú ľudia ako nominálny antifašista Eduard Chmelár mal diskutovať pod láskavým moderovaním Petra Kubicu, ktorý je bývalý hovorca župana Juraja Blanára a spisovateľ oslavnej ľudáckej poézie, veľký obdivovateľ svetého slovenského mučeníka Jozefa Tisa. Tí ja dvaja tam ten... mali byť spolu na stage, to je, to je úžasné. Zdá sa mi, že ešte aj s Romanom Michalkom, to neviem, či si informovaný. To je, myslím, že šéf matičného vydavateľstva. Taký, akože, on sa prezentuje ako politolog, inak v zásade vzdelaný človek. A dá sa s ním aj vlastne normálne diskutovať. To, že si fašista, neznamená, že nemôžeš byť vzdelaný, predsa. On píše pravidelné stĺpčeky ty si mi prezradil minulé, že som bol odoberateľom Extra Plus, tak to už nie som, ale časť toho ansámblu sa presunula do Slovenských národných novín, čo sú také matičné noviny, tak to odoberám a a tam pravidelne prispieva okrem iných aj Roman Michelko, takže aj ten tam mal byť, čiže mali Skústna sme tam aj tento, že, že národno-matičiarské krídlo. Potom v inej diskusii myslím, že s Václavom Havlom, hej, mal tam prísť vlastne aj že pomerne veľká šarža. E, Šéf-redaktor takého e, marginálneho e, kresťanistického portálu e, Jaroslav Daniška mal e, diskutovať s Václavom Havlo, no, Klausom. A dialo Pálom. sa to ešte pod záštitou samozrejme Smeru, ktorý to nejakej miere organizoval a financoval a, a teda ešte aj e, Žilinského e, samozprávne. Smer bol spoluorganizátor a Žilinský samozprávny kraj to mal spolufinancovať. A toto ma fascinuje, pretože Erika Jurinová e, podľa mňa by si mala, ak za to zaplatila, mala by si pýtať svoje, svoje peniaze. Ona keď tomu nastupovala... Exorcistám? Uh, áno, do úradu ako predsednička Žilinského samozprávneho kraja, tak si nechala urobiť v úrade exorcizmus. Normálne, že tam vymietali zlé sily démonov, diabla, neviem čo. A toto museli ukrutne odfláknuť, lebo to ju musel zlý duch posadnúť, že ona chcela dať peniaze podmanickému na smeráckú akciu. No ale aj, aj s poslancom Dimešim a, a, mali tam byť národno, konzervatívno, neviem aké prvky. Čiže podľa mňa z jej pohľadu v zásade dobrá vec, no tak trochu s tým smeráckým byľagom, to je pravda. On, oni sa teraz budú všetci tváriť, že vlastne ten podmanický nejakým spôsobom zaviedol a oni nevedeli, kto je podmanický. V skutočnosti je to podľa mňa o tom, že toto všetko je naozaj jedna partia ľudí, ktorí si výborne rozumejú. Oni sa síce ocitli v rôznych politických stranách, ktoré si navzájom konkurujú, súperia, ja dokonca nespochybňujem o tom, že Robert Fico a Igor Matovič sa navzájom, že ukrutne nenávidia. Dokonca je možné, že Igor Matovič nenávidí Roberta Fica skoro tak ako Richarda Sulíka, alebo len o málo menej. A som si istý, že Robert Fico nenávidí Igora Matoviča aspoň tak ako Igor Matovič Richarda Sulíka, ale pokiaľ príde na ich ľudí... Oni sú v podstate kamuši, pretože to je všetko to, to bigotné, e, kresťanistické alebo fašistické. Bigoti, kresťani, tí, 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 tí nábožensky kresťanskí bigoti a tí, aj tí neonacisti, ktorým je náboženstvo ukradnuté, že oni len chcú hádzať nejakých ľudí do plynu a do vagónov a tak. To si vždy veľmi dobre rozumelo. Plus e, mne sa veľmi páči ten dôraz na rodiny, ale k tomu sa ešte dostaneme neskôr, to potom dovysvetlím. Ale ja, ja toto vidím a dokonca niekto mi hovoril, a mňa už Eduard dávno zablokoval, čiže ja ho ne, nevidím, nečítam a prišiel som na to len tak, že mi to niekto niekto mi od neho niečo linkoval, už som to nevidel lebo som ho nejak nesledoval nikdy ale niekto mi hovoril, že on to, on to označil za novú vianočnú dohodu, že akože slovenské demokratické síly sa tam mali spolu stretnúť a to je nádherné a, on, oni si podľa mňa naozaj títo ľudia predstavujú, že oni sú tá avantgarda, ktorá postaví hrádzu proti tyranii demokracie liberalizmu, a, a liberalizmu a ja si myslím, že to urobia, lebo im v tom e, najneskôr po najbližších voľbách nech nastanú, kedykoľvek nebude nič brániť. Hneď mám až, až niekoľko doplňujúcich a, a rozvíjajúcich poznámok. E, e, je zaujímavé, že si to povedal, že si vlastne dal tie expory do, do tej osobnej roviny, že si to ilustroval tým, že nenávisť Roberta Fico a Igoro Matoviča, lebo to je vlastne úplne presné. Lebo, ty keď si odmyslíš, že tie ich konflikty sú vlastne, že personálne, alebo máš tam nejak konkrétne, dobre však jedna vec je, že Robert Fico a tá druhá akože tá mafia, hej, že čo okolo neho existovala alebo existuje proti ktorej sa vymedzuje akože to to krídlo Oľano a, a podobne. Ale ak si toto odmyslíš, lebo to je vlastne akoby že ad hoc fenomén, tak povediac. Hodnotovo sú na jednej lodi. A, a prejdeš že k hodnotám, tam vlastne že nenachádzaš nejaké akože hodnotové spory, len hodnoty, hodší. ale zober si že aj samotné že praktické kroky v politike a spôsob vládnutia, keď si vezmeš Igora Matoviča, že čo on robí, rozdáva nejaké balíčky, keď zistí, že nejakú masívnu skupinu obyvateľstva už naozaj, že veľmi, veľmi naštval, ktorá sa ráta vo voľbách, tak rýchlo vyťahne veľký balík peňazí, ktorí ho neboli, lebo to nie sú jeho peniaze. Go, to nám zapla to pripomína. To, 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 to zaplatíme my. To, to isté, čo robil Robert Fico, jedna ku jednej, ten istý spôsob. Uh, ja by som povedal, že Robert Fico to robil moci. o niečo čistejšie v zmysle legislatívy. A Rozumnejšie hlavne. A rozumnejšie. Uh, dokázal si normálne zrátať na papieri, že čo sa dá utiahnuť do budúcnosti a čo nie. Možno je rozdiel v tom, že Robert Fico nech vládol akokoľvek. Rád s tým, že by chcel vládnuť aj o 4 roky, 10 alebo o rokov, 15 rokov, alebo o 20 rokov. Čiže tie opatrenia plánoval tak, aby boli dlhodobo udržateľné, lebo vedel, že ho to dobehne v ďalšom volebnom cykle, keď to prepáli. to Igor Mátovič sa správa, ako keby nebolo zajtra. A ono je to, z jeho pohľadu je to aj pravda. On vie, že v politickom zmysle preňho nie je zajtra. On po ďalších voľbách tu určite nebude mať ako osoba vplyv nič. A druhá poznámka, ktorú som mal, bola, že k demokracii. Ty si povedal, že chcú postaviť hrádzu e, proti demokracii. Tam ja by som sa ohradil totiž, pretože tam je podľa mňa dôležité povedať, že proti liberálnej demokracii. Lebo demokracia ako taká im v zásade neprekáža v tom zmysle, že vládne väčšina. Oni si tú väčšinu, veď keď sme vymenovali tieto prúdy, oni sú väčšina. Ich dráždi to, že, že ty si teraz získaš väčšinu a, a nemôžeš slovami e, nebohého Pavla Pašku všetko. Oni si to naozaj tak predstavujú, veď vyhral som voľby alebo mám väčšinu, tak teraz mám právo robiť všetko. Veď to Igora Matoviča na, na všetkých dráždi, no, to je rozdiel, že on niečo ide robiť a, a oni ho teraz začnú otravovať, že s alebo takto to má fungovať a takto trvá. A on, že hej, že Krista Boha, ja mám nejaké percentá a hlasy a väčšinu, tak to proste chcem, tak proste držte huby. No lebo to je rozdiel medzi demokraciou a ochlokraciou. Čo ochlokracia, keď náhodou niekto to ešte nemá naštudované, už sa teraz ten termín naozaj rozšíril aj do všeobecnej populácie. Nie len ja. Slovenský preklad je vlastne lúzovláda. Alebo... A je to naozaj tak, že keď sa zvrhne demokracia na nejakú tyraniu väčšiny, mechanickej, tak to už nie je demokracia. Ja tomu rád hovorím, že oni budú stavať hrádzu proti tyranii slobody. No, to je pomerne výstižné. No a teraz sme ich videli, ja som použil také prirovnanie, bol som trochu bezradný, lebo trochu si mi ukradol vlastne myšlienku môjho komentára, už si to zverejnil predtým, tak som musel trochu čarovať v komentári, tak som si pomohol teraz tými obrázkami, čo nám NASA posiela z webovho teleskopu, keď sa pozeráme proste na ohromné tajomstva vesmíru v tej tej vizuálne očarujúcej podobe tak vlastne nám často nezabudnú povedať, že my tam vidíme minulosť. Aj tým, jak sa, sa to uh, svetlo vlečie, takže je to ako keby trochu stroj času. Pretože kým to svetlo doletí, no tak my, my proste vidíme 4 niečo, čo, cele, čo už bolo... 4,3 miliardy rokov všetko na tých desatenkách nezáleží. To sú budeš? stovky miliónov rokov. to, to, to Detail... No, ale toto bol špeciálny typ teleskopu, keď sme videli tých dimešiov a blanárov, alebo teda mali sme ich vidieť. Oni sú tak povediať, že rýchlejší ako svetlo, takže keď sa na nich dívaš, tak je to taký obrátený teleskop, že sa dívaš nie do minulosti, ale do budúcnosti. Že tam vlastne vidíš, ako sa oni stretnú, vidíš, na čom všetkom sa zhodnú, vlastne na všetkom podstatnom, s výnimkou možno nejakých personálnych problémov, ale to napríklad do 15-20 rokov už napríklad, akože Robert Fico nebude moc téma, možno aj skôr. Čiže toto, keď akože oholíš nejaké tieto vlastne drobnosti, alebo aj Igor Matovič, vieš, že teraz je to akože nejaký významný fenomén, ale on nebude dlhodobý. To som chcel povedať, že Igor Matovič podľa mňa nebude dlhodobo téma, pretože jadro toho celého, to hodnotové jadro, Oľano sú práve kresťanisti, ktorí majú naozaj veľmi podobné až priam identické ciele a v prípade potreby aj metódy, ako mal povedzme islamský štát. Lebo to, že islamizmus, kresťanizmus, to je, je, to vždy to isté, že niekto chce presadiť náboženské zákony pre každého, namiesto náboženskej slobody, náboženská povinnosť Je bude žiť podľa božích zákonov, ktoré sú teda pomerne striktné a nevyberajú si úplne prostriedky, keď ich treba presadzovať. A čo je základom kresťanstva? No to, to je to, že spasiteľa ukrižovali, on sa musel obetovať, musel zomrieť na kríži, aby nás mohol všetkých zachrániť. No, tak oni toho Igora Matoviča priklincujú na kus dreva v prenesenom zmysle slova samozrejme, normálne ho obetujú a ešte na neho aj môžu z láskou spomínať ako na svojho spasiteľa, ale podľa mňa, keď to bude potrebné, nezaváhajú. Je to súčasť tejto kultúry, bude im z toho smutno. Budú sa za ňoho modliť a pekne rozprávať to. Ty, ty mi si ináč aj symbolicky završil jeden oblúk, lebo neviem, či si pamätáš, Igor Matovič to dokonca priamo na to vyzval ľudí, to bolo počas, neviem či prvej alebo druhej vlny, ale kedy presne, ale že keď prekonáme tú koronu, tak ma aj ukrižujte. Ja to mám odložené, ten citát. On nepovedal, že to myslí v prenesenom zmysle, takže pravdepodobne, veď netrepal by do vetra, vtedy, ak sa nemýlim, predseda vlády, tak asi za svojim slovom by si stal. Takže vyzval nás, aby sme ho ukryžovali, vtedy až pominie korona, tak ona teraz pominie, teraz e ešte nie. A treba sa potom samozrejme slušne spýtať, či to myslel doslova, alebo v tom prenesenom zmysle zase... ne, ne ja by som ne, nerád vyzýval na nás. Ne, ne, nemyslím si, že by bolo v súlade so zákonom ho klincovať na kus dreva a ani to nie je úplne v súlade s našou kultúrou. Tak záleží koho, keby veľmi chcel, podľa mňa by to legálne asi aj bolo, ale to už teda... Nie, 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 nie. asistovaná samovražda nie je legálna. Hm. To je ako eutanázia to sa nesmie. Ja, a ja, ty by si to kvali basa. kvalifikoval, takže je to no ako... Tak keď niekto to vedie, povie, pre... že pri, priklincujte malá z dreva a nechajte ma zomrieť a ty ho priklincuješ, tak to je vyšitá asistovaná samovražda a za to je teda basaťa, upozorňujem. No tak ja by som sa samozrejme ničoho takého nikdy nezúčastňoval, ale dobre. Tak sme o, okrem si... toho, že je to mimoriadne nevkusné a nechceš byť pri tom, keď sa dejú takéto veci. Nie, dobre, tak sme si zažartovali uzavrime to tak, že Oľano je ochotné existovať aj bez svojho základateľa. Ja tým som si úplne istý, teda, že obetovať, politicky obetovať Igora Matoviča nebudú mať najmenší problém v okamihu, keď sa to stane technicky realizovateľným a výhodným. Čo vlastne môže byť takmer odsikedy? Aj vo veľmi blízkej budúcnosti, keď táto vláda prejde do fázy menšinovej vlády a začne mať naozaj problém udržať si moc, tak sa toto stane podľa mňa veľmi rýchlo aktuálnou témou. Že ako by sme to tu mohli dovládnuť a aj zároveň pripraviť terén pre ďalší volebný cyklus tak, aby sme sa tu už nemuseli zapodievať nejakými povedzme to takto, že niekresťanskými podlými diabolskými silami pekelnými, ktoré chcú zlikvidovať telo tohto národa ako to spatlať dohromady, aby sme mali treba za nejakú ústavu väč ústavnú väčšinu a potom, keď už prepíšeme ústavu, tak už nemusia byť voľby, keď nebudú v ústave. To je, to, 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 je, to je čarovné, že ty demokraciu vieš zlikvidovať v demokratickom procese, demokratickými prostriedkami, ale tú následnú tyraniu už vieš odstrániť naozaj iba za cenu, že krvavých obetí to už nejde. Napriek tomu si myslím, že ľuďom sa bude tá základná myšlienka z počiatku páčiť, lebo to bude, že urobíme poriadok, ochránime rodiny. Už sme pri rodinách? E, no lebo už... mám ešte jednu takú poslednú tému. Prezidentka poslala na ústavný súd zákon, teda proinflačný zákon, ktorý, teda ktorý mal ochrániť vybranú časť rodín. No, takže ona si drzo teda stála za svojim slovom, spísala tie námietky, vlastne, ktoré už formulovala aj predtým, keď ten zákon vracala do parlamentu. No a teda Igorovi Matovičovi sa to nepáči opäť žiadnym spôsobom. Dokonca znova vytiahol ten najsilnejší kaliber, že, že to ňou metá nenávisť voči nemu osobne, a teda aj, že voči rodinám. Takže sme opäť pri tom, a to ako keby je ďalší kamienok do tej mozaiky, že, že ten syndrom proste Igora Matoviča je neliečiteľný, lebo proste on sa neupokojí nikdy a proste bude akože takýmto spôsobom šponovať spoločnosť úplne vždy. Takže aj teraz proste povedal, že sa dokonca hambí za prezidentku a tak ďalej. Čiže dostala teda naozaj plný kotel. A ty máš nejaký typ, že ako to dopadne na tom ústavnom súde? Lebo ona tam sformulovala vlastne tri námietky. Jedna je tá, že bolo to v skrátenom absolútne neoprávneným spôsobom. Druhá je, že to vlastne nerešpektuje záväzky, ktoré sú už teraz aj ústavné vo veci fiškálnej udržateľnosti a rozpočtovej zodpovednosti. A tá tretia, tam ide o tie deti, ktorým by sa krátili myslím si, že prídavky na deti v tom prípade, keby napríklad nemali školskú dochádzku vzorovú a podobne. Tam je na, na tom je najzvrhlejšie to, že vlastne ono sa skrátia tie sociálne dávky na polovicu už v prípade, že tam nabehol ten inštitút osobitného príjemcu, to znamená, že to dieťa nechodí do školy, tak prídavky začne dostávať obec, aby ich nemohol rodič preslopať a obec sa stará o to, aby dieťa malo oblečenie, Jedlo a takže naozaj dohliada na to, že na čo sa tie peniaze míňajú. Tak mu práve tie peniaze skrátia o 50 Lebo si to tak želala. Uh, no keď si a bol sprostý, asi si sa narodil nejakému nezodpovednému alkoholikovi, tak máš skapať. To, je, to má svoju logiku, minimálne v tom politickom spektre, ku ktorému patrí Igor Matovič. Uh, tak to treba povedať, že to nebol pôvodne jeho nápad, prišla uh, s tým LSNS a on sa myslím, že... Nieký... Ja viem, že to bol nápad LSNS, to bola ich podmienka, aby mu zahlasovali za zákon, preto hovorím, že to je v politickom spektre, spektre ku ktorému patrí Igor Matovič. On tam hodnotovo patrí. Ja len, aby sme to ujasnili, ja som aj chcel hneď dodať, že ale veď on sa proti tomu nejako akože vážnejšie podľa mňa nevymyslel. Ja si myslím, že je mu hodne zľúto, že, že to nevymyslel mu. sám však. Mne sa tiež zdá, že toto presne sedí do jeho žánru. No a ústavný súd... Ty sú to... si zapýtal, že či by som si to volil no. predvídať, no... Hovoriť o predvídateľnosti rozhodnutí Slovenského ústavného súdu je podľa mňa holý nezmysel. Tak môžeš hovoriť v tom zmysle, že je nepredvídateľný. Býva pomerne nepredvídateľný, len tu už v analogických prípadoch rozhodoval nejakým spôsobom racionálne očakávanie by bolo, že opäť teda rozhodne podobným spôsobom, čiže naozaj, že ten zákon bude platiť. Z rôznych dôvodov odmietne že ho odmietne, lebo on analogicky mne sa zdá, že, že už boli akože viaceré takéto Nesazdá, návrhy Mne sa zdá, že už akceptoval súde. presne výhrady, že skrátené legislatívne konanie, pokiaľ nie je odôvodnené, tak nie je úplne ňuňu. -ňu. To on síce povedal, ale že Veď kým sa môžu o tom rozprávať poslanci v parlamente, že, že jemu vlastne stačí tá formalistická diskusia, hej, že, že neboli akože upreté, e, ľuďom alebo verejnosti právo o tom diskutovať, lebo veď o tom bola parlamentná rozpráva. Hej. A celkom ignorujete tú, tú potrebu akože že širokej napríklad spoločenskej diskusie, aby sa rôzne ako, korporátne záujmy napríklad vyjadrili a teraz ja mám na mysli, že firmy, ale proste vrstvy spoločnosti, hej, že zamestnávateľia alebo ja neviem, dôchodcovia a podobne. Hej. Mimochodom, Peter Kubina dnes právnik vyťahol takú celkom zaujímavú vec programového vyhlásenia vlády, ktoré sme si všetci čítali, keď ho spísali, ale veď si na to dávno zabudol samozrejme na, na, podrobný obsah, že je priamo súčasťou programového vyhlásenia tejto vlády, kde sa zavezujú k tomu, že nebudú robiť tieto legislatívne zvrhlosti ako skrátené legislatívne konania. Ja absolútne viem, to tam je. Na to, že teda prebehne poctivá diskusia so všetkými zainteresovanými. Ja som to, myslím, že aj nie raz pripomínal, takže nie, že by som sa chcel vyvršovať nad Petra Kubinu, ale myslím si, že na toto som upozorňoval aj, aj viackrát a dávnejšie. Sranda je, že to je vlastne dokonca v dvoch programových vyhláseniach tejto koalície, keďže mali akože nominálne dve vlády a dve vyhlásenia, takže toto je tam bez zvyšku zachované. A teda však áno, ale to nie je ako keby právne záväzné, do, do PVV si môžeš napísať no. Bárs, čo? Ten, už to ako naozaj ten spôsob, akým že učiteľom zrazu dali tie platy, ktoré pýtali, a ktoré boli dovtedy neprechodné a sa Igor Matovič tvári, že však to grilling vám nechcel dať, nie ja. ja som, keď som to čítal, že ešte pred rokom, nie pred, pred rokom, keby sa toto udialo. Mne by, normálne by mi vybilo všetky poistky a ja zostal by som sedieť za, za monitorom, že slintal by som si na bradu, stekalo by mi to na hruď dve, tri hoďky, potom by mnou niekto potriacol. Myslíš, a... potom šiel... ako Matovič pol roka rozprával, že na to nie je sú peniaze ano. a treba pozvyšovať dane a tak, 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 a teraz to spytlikuje za dva dní a povie, že vidíte 27%. Le, lebo grueling tam už nie je. Napríklad. Čiže naozaj potom by som chodil asi na terapie chvíľu a keby som sa prestal pomočovať, tak by som zase začal písať komentáre. A teraz to bolo len také, že... Hm. Jasné. Že mi to nenapadlo, že to bude mať takýto priebeh. A vtedy som si uvedomil, že Igor Mátovi, je človek, ktorý vrátil... Uh... Doslova, že zo slovníka, že do bežného používania širokých ľudových vrstiev používanie pomerne knižného termínu perfídny. Nezdá sa mi, že by to slovo úplne vypadlo zo spoločenského diskurzu. Ne, Keď sa používa, je normálne, že v tvojom obľúbenom občerstvovacom zariadení. Dobre, nie najčastejšie, ale zdá sa ja mi, nikdy. Že, že napríklad môj obľúbený komentátor, kolega Šuc, ho používa pomerne často, keď sa vyjadruje k nejakým perfídnostiam. Nazdávam sa, ale áno, pripúšťam, že, že Igor Matovič sa môže postarať o to, že sa to stane tak, tak povedaným chlebom. On vrátil ten, naozaj ten knižný výraz späť že do hovorovej vrstvy reči, to je úžasné. Čiže aj jazykoveda si ho možno všimne niekde, ako poznámku pod čiarou. To si ho všimne, lebo veď on aj s mnohými novotvármi ja. prišiel, ale... Tento útok na Zuzanu Čaputovú je v zásade menej perfidný, lebo to je len pokračovanie toho, čo robí od prvého okamihu dalo sa s tým rátať, že v okamihu, keď to ona pošle na ústavný súd, že príde nejaký takýto e, výkrik. Ešte mi sa toto zdalo, že už trochu prepálené, že aj na jeho pomery, lebo hlavne je to vlastne že zbytočné, že, že na čo to je ešte, vlastne. ešte sa stále len približuje k Ľubošovi Blahovi a ešte ho čaká trochu približovania sa, kým budú schopní, keď oni dvaja si sadnú k jednému stolu a povedať, že tak ten robo nie je úplne košer, ale my dvaja sa máme radi a rozumieme si. E, tu by som čakal tú radikalizáciu. Myslím si, že to ešte bude horšie. Fascinuje ma to, akým spôsobom pracuje s pojmom rodina, lebo ono je to tak, že zle preložený, z maďarčiny zle preložený pôvodný manuál, ktorý bol pôvodne písaný v Nemčine v 30. rokoch minulého storočia s tými rodinami, bo základom demokratického štátu naozaj nie je rodina, to je občan keby bola základom tejto spoločnosti rodina, tak by pravdepodobne vládli patriarchovia najsilnejších klanov a volali by sa králi nepredsedovia vlády a hlavne by sa do toho postavenia už rodili. Ale existujú aj v mantinaloch demokracie také spoločenstva, kde naozaj rodina je základom všetkého napríklad kalabrická drangeta, sicílska mafia, americká kosanostra. To všetko je naozaj organizované v rodinnej štruktúre. A ja si začínam myslieť, že Igor Mátović a jeho ľudia, že oni autenticky, alebo Boris Kolár, že oni naozaj autenticky veria na tú funkciu rodiny v spoločnosti. Lebo toto je ich svet. Len teda ja by som veľmi zvýšil opatrnosť, keď vám niekto bude veľmi, veľmi tlačí, že rodina, rodina, ochrana, rodina, rodina je všetko, rodina je základ. Dá sa aj celý štát organizovať na spôsob drangety, prečo by sa nedal. Aj Robert Fico to skúsil a nebol úplne neúspešný. Igor Mantovič je podľa mňa neúspešný, len preto, lebo nie je dobrý organizátor. Ale podľa mňa aj tam tie základné princípy, spôsob rozmýšľania je veľmi podobný. V tom klanovom uvažovaní, to znamená, že my si tu tvoríme nejaké spoločenstvo a musíme sa vymedziť proti tomu zvyšku, ktoré z definície vlastne k nám nepriateľské, pretože keby s nami bolo priateľské, tak by predsa bolo súčasťou našej rodiny. V tomto zmysle to absolútne sedí. No ja som asi podobne ako tých skôr fanúšik takej tej formalizovanejšej organizácie spoločnosti založenej na, na, na občianských a, a nie rodinných putách. No. Je predsa normálne, že aj dvaja členov nové rodiny že akože volia úplne odlišné politické strany. A to už si skúšal? O áno, ako u nás doma to tak bolo. E, a nemali ste akože nejaké vážne. Ne, neboli to, že úplne že hodnotové opozitá. Nie, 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 dokonca to prebiehalo tak, že moja dobrá žena vypovedal, povedal ty si profesionál, takže prosím ťa vysvetlím mi rád radom všetky strany. Ona si urobila takúto analýzu, že čo v ktorej je pre ňu že úplne nepriateľné, čo je priateľné, že ktorá je teda to najmenšie zlo a vybrala si úplne inú ako ja. To je sranda. My toto, myslím si, že takto nerozoberáme s manželkou, ale takmer vždy vlastne dospejeme k tomu istému, pretože aj, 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 asi to aj nejak vypovedá samozrejme o nejakom spoločnom hodnotovom nastavení. Takže takto nám vlastne rovnako vyšiel, že most v tých predchádzajúcich voľbách a v tých terajších za ľudí, teraz neviem vlastne, či som, veď ja svoje preferencie môžem rozprávať, ale o manželky by som asi úplne nemal, ale tak už som povedal. No čiže nám nejak prirodzene vlastne dokonvergujeme väčšinou ja, k tomu teda istému. Na oplátku nátriem tú svoju, ona volila SAS napríklad nie v ostatných voľbách, ale v tých predtým tak každý sme nejaký. No. Potom sa mi za to aj ospravedlňovala, ale ja som jej to vlastne nikdy nevyčítal, ona len tak cítila tú potrebu, takže možno som sa nerozhodla úplne správne. Ale teda naozaj rodina nikdy nebude, že základom demokratickej spoločnosti. Rodina je základom, určite je základom fašistickej spoločnosti, čo má svoje príčiny. Tam žena nemá inú spoločenskú funkciu, ako že je to maternica, ktorá vrhá do priestoru že nových bojovníkov, nových robotníkov a nové maternice. Kinder, Kirche. kirche. Tak to bolo. Čiže Tomuto rozumiem. Rozumiem aj tomu, že to na menej bystrých a šťastných ľudí, ktorí nie sú úplne spokojní so svojimi životmi, môže fungovať, pretože vždy, keď niekto povie, že ideme chrániť rodinu, každý si predstavuje, že tu jeho rodinu. Nerozmýšľa nad tým, že aj ten, kto hovorí o tej ochrane rodiny, si väčšinou predstavuje tú svoju rodinu a nie tú tvoju. A potom keď im dôjde, že, aha, ale vlastne tá moja rodina nie je dosť biela, alebo nie je dosť katolícka, alebo nie je dosť heterosexuálna, alebo nie je dosť čokoľvek, tak vlastne tá moja rodina, alebo nie je dosť bohatá, alebo aj v tomto prípade v podstate tento, tieto opatrenia chránia rodiny, ktoré... E majú relatívne vysoký životný štandard a mohli by oni prísť, nie tie, ktoré sú úplne chudobné a sú v háji a už dnes majú možno problém nakúpiť jedlo. Trídu. A potom, keď na to prídu, že aha, vlastne moju rodinu nechceli chrániť, moja rodina je tá, ktorá pôjde tam niekde budovať novú transsibírskú magistrálu, že už bude neskoro. Nie, Transsibirská magistrála už postavená, ale mi tak napadla. Nie, nie, niečo tam ich chcú tí Rusi teraz na Sibiri budovať. Nejaké ja si myslím, mesta, že potrebujú veľa ešte mnoho na lacnej pracovnej síly a keď sa tu úplne otočí politická orientácia Slovenska, tak ne, nevyhnutne niekam patriť musíš. to sme tu už rozoberali, že neutralitu si môžu dovoliť krajiny, ktoré sú veľmi bohaté a, veľ, a vojensky veľmi silné čo my teda nie sme ani, ani jedno, ani druhé. Čiže, ešte by som dodal, že a ešte sa aj chcú brániť. Áno. Čiže keď nebudeme patriť na západ, budeme patriť na východ. Takže mosty medzi tým neexistujú. Áno, ja si viem predstaviť, že bude existovať most medzi východom a západom, ale ten most bude vlastniť a spravovať Rúska federácia samozrejme a bude jej integrálnou súčasťou. Hovorí sa tomu sanitárny kordon v zásade. Napríklad. Čiže to stávanie nových priemyselných komplexov a miest niekde na Sibiri nie je úplne nerealistický odhad pre pre tie nesprávne rodiny, ale v okamihu, keď tým ľuďom niekto bude hovoriť, že ideme chrániť rodiny, tak musí, že je, moju rodinu idú ochrániť, super, to sú moji chlapci a ešte aj poriadok tu bude. A potom, keď sa povezie vo vagónu, vo vagóne s niekým ako si ty, alebo ja, bude mňa, veľmi, sa bude cítiť veľmi ponížene, že s týmito odpornými liberálnymi prasatami sa ja tu drgáľam. No, myslím, že už sme pomerne úspešne dorazili k optimistickému záveru. Už je to totiž tak, že už som si uvedomil, že mal by som ísť na svoje pečené kuriatko. Ja sledujem časom mieru ty svoj žalúdok, to je všeobecne známe. Takže sa ešte chcem spýtať, či ti napadá nejaká dobrá správa za uplynulý týždeň? Okrem možno toho podania na ústavný súd, ale tak to nie je bohvie, aká správa. Niečo lepšie by nebolo? Mne teda iba možno ten bigot fest, že aj keď teda bude ten starobistrický bigot fest, tak dobrá správa je, že oni do toho namočili aj nejakých umelcov, ktorí... A ono, Odriekli potom. Ja o tomto neviem, veľa mám ale nejakú rámcovú predstavu, ako to funguje, že tam je nejaký manažer, ktorý plánuje ročne niekedy naozaj, že keď je dobrý rok, tak to sú že desiatky až stovky vystúpení. Ak je to niekto populárny, je fakt vybúkovaný, povedzme, aj na dva roky dopredu. A je mu, keď príde požiadavka z nejakého že mesta, že je tam podpísaný nejaký mestský úrad, že chce tú kapelu, aby niekde on to fakt nerieši. Podpíše zmluvu, keď, keď mu zaplatia to, čo tá kapela, lebo však oni z toho kupujú normálne jedlo, platia nájom, tankujú do auta, oni sa tým živia, tým im za zle, že, že, hrajú kade tade. Oni toto vôbec neriešia. Čiže oni podľa mňa naozaj netušili, do čoho idú. A keď sa o tom dozvedeli, tak okamžite zrušili vlastne tie koncerty, headlinery, jedný aj druhý. E, bol to Peter Beach projekt a Sľuk, Sľuk to má dokonca priamo na zmluve, čo si podľa mňa u Podmanického nevšimli, že ak je to politická akcia, tak oni tam teda nevystúpia, čiže oni sa len odvolali na bod zmluvy a tým pádom to bolo vyriešené. Som rád, že v tej umeleckej branži sa ešte nájdú dokonca aj takí, ktorí majú seba úctu a povedia, že kašleme mi na ten honorár a nepôjdeme tam hrať. Dobre, Toto je dobrá tak... správa. Lebo, lebo nie, ani v tej umeleckej branži nie všade je to takto, nie každý je taký, sú, sú mnohí, ktorým je to úplne jedno, sú potom aj takí, ktorí dokonca s radosťou, z tohto mám radosť. Lebo ja ten ja môžem, Peter Byšprojekt, to je nejaký pop, to ja e, som, to, rozumiem, som rozumiem. to počul asi niekedy z rády, ale neviem, ktoré to je, len viem, že je to populárne dokonca a ja viem, že to existuje. A práve pri, pri tej pop music nemáš nejaké že extrémne očakávania, mohli by povedať, že prepašte, nám je to jedno, my hráme hudbu, my neriešime politiku, čiže okay. ja má, fakt mám z toho dobrý pocit. Mne je trochu ľúto, že to zrušili v tej podobe, ten starobistrický festival, takže to je pre mňa vlastne zlá správa toho týždňa, ale v dobrom beriem, že som sa o tom aspoň dozvedel a vedel som sa aspoň v predstavách pokochať tým, ako by to vyzeralo, ako by si tam proste po, pán s tam, drukovali. Pokojne tam chodí, ja verím tomu, že minimálne ten Edoch Melár tam bude, pretože on pôjde kamkoľvek, ak má šancu, že byť videný a počutý. Dobre, tak v tom prípade už mám prípadne zavarané aj na dobrú správu do budúcnosti, keď navštívim tento festival. Ešte budem musieť ukecať manželku, to, to neviem, či bude najjednoduchšie. Uvidíme. E, hlavne sa tam potom nenechá opekať na ražni. Dám si pozor. A keď nám teda Petra niekde neúpečú na ražni, tak e, možno najlepšia správa je, že aj na budúci piatok je piatok a my budeme opäť e, piť kávu. možno ju budeme aj miešať. E, a minimálne mnohí to budú vnímať, takže ju tu spolu miešame. Budem tu teda miešať aj ja. Zatiaľ. A ďakujeme všetkým, ktorí s nami vydržali až do konca. Dovidenia a do počutia. Dovidenia.